Dekoratívna kozmetika. Kto ma nepoznáte, vidíte ma prvýkrát, volám sa Iveta Jandiková, som partnerom spoločnosti Greenway Global už viac ako 3,5 roka. A keďže produkty tejto spoločnosti sa mi veľmi páčia, tak som sa rozhodla, že budem o nich hovoriť ďalej. A to napríklad aj takýmto spôsobom. Takže dnes na tému, ako som spomínala, dekoratívna kozmetika. A možno tu u vás je taká otázka, že prírodná dekoratívka alebo konvenčná. Mám vôbec na výber? Áno, máte na výber a máte na výber napríklad z toho, čo vám poviem. A taktiež možno po tejto prezentácii zistíte, že doma máte niečo, čo by ste ani nechceli mať. Takže ja by som vám rada ozrejmila, že čo v konvenčnej kozmetike dekoratívnej môžete nájsť a čomu by ste sa podľa môjho názoru mali vyhýbať. Takže sú to nebezpečné látky. Nebezpečné látky môžete napríklad vidieť v takomto názve karmín. Je to červené farbivo, ktoré sa nachádza v rúžoch konvenčných a nazýva sa aj ako kyselina karmínová, alebo košenila, alebo cochineal, alebo E120. To môžete vidieť. Taktiež tam môže byť nebezpečná látka hliník. V zátvorke si môžete prečítať tie názvy, môžete si to aj zoskrinovať, odfotiť, aby ste si to mohli pozrieť, čo máte doma. A taktiež sa nachádza v dekoratívnej kozmetike, napríklad hliníkový prášok sa pridáva do špirál a vďaka tomu vznikajú rôzne alergie, štípanie očí a jednoducho, že tá žena, že jej vlastne nevyhovuje táto kozmetika, špirály. Niektoré ženy vôbec nepoužívajú, ale môže to byť aj vďaka týmto alergickým reakciám. Takže pozor na to. Škodlivé látky ďalej môžu byť a sú aj v make-upoch. V make-upoch sú to endokrinné disruptory a hľadáte ich vlastne v kozmetike pod týmito názvami. Tiež si ich môžete zoskrinovať. Je to vlastne tento endokrinný disruptor, je prípravok, ktorý negatívne ovplyvňuje hormonálny systém tela či vývoj plodu v tele matky, prispieva aj k vzniku karcinómu prsníka, prostaty alebo k zmenám v imunitnom systéme či k vzniku metabolických porúch. Takže nič vábne pre nás, si myslím. A všetky tieto zložky, čo vidíte tu, sa používajú ako UV filtre a boli nájdené v produktoch s deklarovaným ochranným faktorom proti UV žiareniu. Takže určite sa pozrite tie make-upy, ktoré majú aj UV, teda tú zložku proti UV filtrom, či tam nenájdete tieto názvy týchto zložiek. Škodlivé látky, ďalej také tri sú aj tieto, čo vidíte na obrazovke. Tá prvá je to vlastne syntetická zlúčenina, ktorá sa v kozmetike používa ako antioxidant. Táto druhá je častým zmäkčovadlom, rozpušťadlom alebo antistatickou prísadou. A táto tretia, titánová bieloba, to znie naozaj strašidelne. Laboratórne štúdie ukázali, že môže poškodiť DNA. V kozmetických prípravkoch aj liečivých sa však táto látka naďalej bežne objavuje a obsahovali ju aj testované make-upy, ktoré sa predávajú bežne v obchodoch. Dôležité je dodať, že každá zo spomínaných škodlivých látok sama sebe nie je nevyhnutne nebezpečná, sama sebe, ale čo nás ohrozuje je celkové vystavenie sa chemikáliám vo výrobkoch, potravinách, vzduchu a tak ďalej. A to je to, čo môže časom ovplyvniť naše zdravie. Hovoríme tomu vlastne koktejlový efekt nežiaducich chemikálií v každodennom živote. Takže kozmetika je jedným typom produktov zo skupiny mnohých, ktoré si aplikujeme na pleť
máme ho na pokožke úplne celý deň. A aj preto je dobré ho obmedziť, teda nepoužívať make-upy a inú dekoratívnu kozmetiku s týmito typmi látok, ktoré som vám spomenula. Čiže kľudne sa po tomto vysielaní choďte pozrieť na svoju poličku do kúpeľne a pozrite sa, či v tej svojej kozmetike nemáte niektorú z týchto látok a naozaj vám ju neodporúčam používať. A prírodná dekoratívka existuje vôbec? Čo myslíte? Stále totiž prevláda mýtus, že príroda sa príliš s dekoratívnou kozmetikou nekamaráti. A že ak je nejaká dekoratívka prírodná, nemôže mať také výsledky ako tá konvenčná, ktorá funguje práve vďaka tomu, že je plná chémie a žiaľ aj toxických látok. Tie však z dlhodobého hľadiska našu pleť zaťažujú, prejavujú sa alergiami či inými vážnejšími ochoreniami. Zoberte si napríklad takú skutočnosť, že priemerná žena za svoj život skonzumuje približne až 2 kilogramy rúžu. Radšej ani nemyslieť, čo tieto látky dokážu urobiť hlboko v našom tele. A pritom sa dá dokonalo naličiť aj s dekoratívnou kozmetikou, ktorá žiadne vlastne syntetické a zdraviu škodlivé látky neobsahuje. Čiže poďme sa pozrieť, čo vám ja doporučujem. Doporučujem vám dekoratívnu kozmetiku Foet, ktorá je skvelá v každom smere. Vyrába sa v tých najväčších európskych továrniach, je kvalitná, má overené zložky, má medzinárodné certifikáty bezpečnosti, je vyvinutá poprednými európskymi technológmi a výzažistami. Vlastne sa stará o telo, o pleť, má recyklovateľné obaly a nie je ani testovaná na zvieratách. Takže naozaj ja ju používam ako v osobnom živote, tak v salóne pre moje klientky a naozaj musím povedať, že je vysoko kvalitná a aj keď ja som bola presne v tom, že prevládal u mňa ten mýtus, že dekoratívka nie, takáto prírodná, to určite nebude držať, nebude to dobré. Presvedčila som sa o opaku s touto našou dekoratívkou Foet a preto vám dnes o nej hovorím. Tuto vám chcem ukázať, aké máme produkty v ponuke. Niektoré z produktov, je ich teda mnoho, ale možno by vás zaujímala očná linka. A my máme v ponuke dva typy očných liniek. Výdrž majú 24 hodín, sú vodeodolné, nerozmazávajú sa, neblednú, teda nestracajú sa vám z oka. Pozrite, ako to oko krásne vyzerá, keď si ju s linkou naličite. Toto je typ matnej linky. Táto linka má intenzívnu čiernu farbu, môže mať teda matný ten povrch, keď si ju namalujete, alebo lesklý, to už záleží na vašom vkuse. A nanáša sa cez tiene, alebo môžete ju dať kľudne, cez to môžete aj tieň naniesť a drží úplne super. Ďalším produktom, ktorý ja teda veľmi obľúbujem, lebo ja osobne mám najradšej lesky a lesky používam hlavne, keď ženy vrátane mňa majú také užšie pery a ten lesk vám ich opticky zväčší. Tento lesk volá sa kryštálový lesk a má naozaj vynimočné prírodné zloženie, ktoré zadržiava vlhkosť vo vnútri pier, zjemňuje ich a vyhľadzuje. Mám ho na perách teraz a používam ho skoro denne. A husté krytie s hladkým efektom pier, trvanlivosť, elegantný lesk a ohromujúci objem robí pery vhodnej pre akýkoľvek farebný typ. Takže určite vám ho doporučujem ako na rúž, na ceruzku konturovaciu, tak si ho môžete dať aj priamo na pery a určite s ním budete spokojné.
Ďalším produktom, ktorý veľmi obľúbujem, je tiež lesk, ale troška inej, sitejšej farby, odtieňu nude. Nelepí, zjemňuje, vyhladzuje pery, tiež vydrží veľmi dlho na perách. No, ja ich mám veľmi rada. Není o čom. Takže aj keď máte úzke pery, pozrite ako ja napríklad, tak vyzerá pekne na perách a pasuje každému typu, keďže je nude. Ďalšou zaujímavou alebo zaujímavým produktom sú licenky. Tieto licenky sú výnimočné v tom, že podľa môjho názoru sú lepšie ako púdrové, kvôli tomu, že krémové vydrží dlhšie na tej pleti. Ešte keď si ho zafixujete, napríklad púdrom alebo kľudne aj ďalšou púdrovou licenkou, tak vám krásne zvýrazní tie kontúry tých líc. A ako sa nanáša, vám ukážem neskôr, ale je to naozaj veľmi také, pozrite, také ekonomické, také kompaktné. Balenie je v dvoch odtieňoch, odtieň peach, broskyňa alebo odtieň rúžový. A má prírodné pigmenty a obsahuje kandelílový vosk a rastlinné oleje, ktoré dokonca vyživujú pleť a dodávajú jej lesk. Vydrží veľmi dlho. Licenkou si môžete zvýrazniť líčka alebo si môžete vykonturovať vlastne tieto kontúry. To už záleží na vás. Ideme na ďalší produkt. Toto je u mňa top produkt, lebo s týmto zažiarite všade. Ten môžete použiť na celú pleť, kľudne aj dekolt, vrcholky rúk v lete. Akože úplne super, má odolné krytie, vhodný je taktiež pre všetky typy pleti. Je to jeden jediný odtieň, ktorý pasuje každej jednej pleti a prirodzene robí žiaru. Žiadny, nebudete ako diskogula, ale budete úplne prirodzene krásne mať žiaru. Pretože vy, keď sa nalíčite, vy ostanete matná po pudre alebo po make-upe a treba tam dodať trocha ten lesk, aby to pôsobilo prirodzene, takže vám ho určite doporučujem. Takže má jemnú krémovú textúru. No. Má jemnú krémovú textúru, bohato sa nanáša na pokožku a ja si myslím, že toto je nekonečné balenie. Ja ho používam, dcera ho používa a nemíňa sa. A taktiež aj licenky, takže naozaj to je ekonomické balenie pre nás ženy. A pozrite sa na toto. Ja som si vybrala všetko od Foet, lebo to je asi moja najľúbenejšia značka z Greenwayu. A rada ju používam a je veľmi pekná. A Foed je čo vlastne? Pre takých, čo nevedia. No, sú to také produkty, napríklad húbky, Na čo húbky? na tvár, na pleť, na make-up. Ešte máme aj BB krém, to je taký krém ako make-up. Potom máme nejaké špirály a na obočie cerusky. Super. A ukáž, novinka je tá húbka. Pozrieme sa na ňu. Ako vyzerá. Ohodnoť, lebo už si mala všelijaké húbky v Je rukách. veľmi pekná, krásne vytlačené to písmo. Mekučka. Áno, veľmi. Iva. No tak to bude. To bude málo a niečo. No to teda hej. No super, tak sa tešíme zase na novinku. Ahoj, Ahojte. ďakujem. Prečo vám ukazujem moju dceru je kvôli tomu, aby som vám ukázala, že táto kozmetika dekoratívna naozaj je bezpečná a verím tomu, že keď máte doma malé slečny, dievčatka, dievčence, puberťačky, že sa rady paradia a
A teda pri tejto dekoratívnej kozmetike môžete mať naozaj čisté svedomie, že im nedávate nič, čo by im škodilo. Čiže ja vám doporučujem, ak budete chcieť im niečo kúpiť, vyhnite sa radšej drogerii a zaobstarajte si niečo z dekoratívnej kozmetiky Foet, lebo je naozaj za dostupné ceny pre každého a taktiež veľmi dlho vydrží a každá žena si tam nájde to svoje. Teraz na záver, ja by som vám chcela ukázať taký krátky make-up kurz o tom, ako používať produkty, ktoré som vám promovala v predchádzajúcich slajdoch, tak si to užite a verím, že z toho načerpáte nejaké vedomosti a budem rada, keď mi potom dáte vedieť, ako sa vám to páčilo. Ahojte, ja vás všetkých pozdravujem. Toto video bude pre vášnivé milovničky make-upu. To som aj ja a teraz vám chcem ukázať novinku, ktorá ma naozaj veľmi potešila, pretože mi pomáha ako žene, pomáha aj mojim klientom, pomáha mi aj v práci. A teda máme novinku a to je takáto perfektná húbka. Ja už ju mám vyskúšanú a musím teda povedať a doporučiť vám ju ženy, ktoré hľadáte húbku na make-up a na rôzne produkty, ktoré vám ukážem, ktoré si s ňou môžete nanášať, tak toto je pecka. Už som mala všelijaké húbky v ruke, ale toto je že fakt, že pecka húbka, mekučka, úplne perfektná. Dá sa používať ako v mokrom, tak v suchom stave. To znamená, že teraz je namočená, tak vidíte, je taká väčšia, ale perfektne sa s ňou nanáša make-up, púder, licenka, rozjasňovať, čo len budete chcieť. Ja už som nalíčená, ale chcem vám ukázať vlastne tú možnosť, že viete naniesť aj napríklad náš BB krém, dáte si ho na vrchol ruky a klasicky si namočíte húbku takýmto spôsobom do toho make-upu alebo BB krému a nanášate do pleti. Ženy, ktoré chodia sa ku mne líčiť, tak veľmi rady odo mňa odchádzajú s make-upom odo mňa a to je vďaka tomu, že make-up nanášam s húbkou, to znamená, že tak ho zapracujem do pleti, že ho nie je ani vidieť. Úplne to vyzerá ako nahý make-up a pritom je tá pleť krásna, zjednotená a teda tento typ nanášania make-upu vám naozaj veľmi doporučujem. Nezabudnite, húbka musí byť dopredu navlhčená a ja si ju niekedy do utieraka ešte tak poriadne vyžmýkam, alebo ako by som to povedala, vysuším, aby nebola úplne mokrá. Taktiež môžete nanášať aj licenky v takomto tuhom stave. Tieto licenky sú tiež z tejto značky Foet. Klasickým spôsobom len takto nanesiete licenku na húbku a jednoducho úplne jemne vklepkáte do líc. Licenka sa nanáša tak, že keď sa usmiete, tak na tento vrchol líc, aby ste boli krásne, aby ste ich naozaj mali tam, kde patrí na vašej tvári. Ďalším produktom môže byť aj rozjasňovač, ten taktiež máme, takže takisto nemusíte tú húbku už umývať, opäť si takto dáte na húbku, najlepšie naozaj navlhčenú a takýmto spôsobom na lícne kosti, vidíte, nanesiete tento rozjasňovač, môžete na vrcholok nosa, na bradu, kľudne môžete aj túto pod obočie a aj do kutíkov očí. Takže ďalšie skvelé nanášanie. No a ako posledný krok vám doporučujem púder a aby ste mali tú pleť prepudrovanú naozaj, že dokonale, aby ste zafixovali to, čo ste sa predtým snažili na pleti vytvoriť, tak môžete opäť použiť tú istú húbku, opäť dáte navlhčenú do toho produktu a klasickým spôsobom takto popritláčate ten púder do svojej pleti a tá pleť bude stále vyzerať prirodzene. A o to nám ide, aby sme boli krásne, ale zároveň prirodzené. Takže kto by mal záujem o tento perfektný produkt, alebo niektoré z týchto BB krém, rozjasňovač, licenka, tak ma kľudne oslovte
a ja vám poviem, že kde si ich môžete objednať. To vám veľmi pekne ďakujem a majte krásny deň. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie mojej časti tohto liveka. Ak by ste ma chceli sledovať, nájdete ma na Instagrame alebo na YouTube kanáli, ako vidíte, alebo na Facebooku. Tam mám aj osobný profil, aj stránku kozmetického salónu Yvette Visage. Ak pozeráte toto video alebo live zo záznamu, tak môžete mi dať follow alebo like, ktorý ma veľmi poteší. Tak ja už nechávam slovo Katke. Idem sa stopnúť. Ahojte, ahojte, krásny večer prajem všetkým. Neviem, či mi vidno pery, ale Troška. Áno, no, áno. vidno pery, pretože tento rúž, ako vidíte, je matný, je rúžový, taký pastelovo-rúžový a práve to je jeden z nich, o ktorom budeme dnes hovoriť, pretože cez víkend bude v Zlave. Tak som si ho dala, že aby ste vedeli aj ako teda aj na mne vyzerá a rovno si aj niečo o ňom povieme. Pretože tieto rúže sú matné. Počkajte, kde to mám? Tieto matné rúže, máme to aj s krátkou ukážkou, to väčšinou budú všetky tieto videá s nejakou ukážkou malou. A tieto matné rúže sú úplne nádherné, až zamatové. Tá štruktúra je úplne nádherná a zamatová. Také až krémové zloženie. A oni práve že obsahujú karnaubský vosk. Karnaubský vosk je niečo, čo je to vlastne olej z palmy, ako vosk z palmy, sa získava z listov palmy, ktorá rastie prevažne v Brazílii. A ten je známy práve že vysokou tvrdosťou. Vysokou tvrdosťou. Ojej, čo nám tu nejde zase. Bodom je tvrdší ako. Tu to máme, hej. Pardon, tak. Je tvrdší ako včelí vosk. A ďalšia vec je, že on je vlastne vhodný aj pre vegánov, pretože je to rastlinný vosk, je nie živočíšny, takže ekologický a vegánsky. Takisto pomáha týmto rúžom také ľahké nanašanie. Vďaka nemu sa aj vlastne rúži neroztekajú, a takisto nám dodáva tú stabilitu a tvrdosť rúže, že nám aj dlho vydrží. Tieto rúže vydržia až 5 hodín na perách, takže ja keď som si ho teraz dala, tak už budem mať ešte až do polnoci. A je hypoalergénny, takže hodný aj pre citlivú pokožku. No a pravda, že tento vosk inak má aj ochranné a hydratačné vlastnosti. Takže je to fantastické, presne to, čo Ivetka spomínala, že tie vlastne prírodné zložky týchto make-up našich Vofojet sú práve, že je docielené a aby sme vlastne mali tieto zložky, ktoré nám neškodia. Pretože napríklad ja som raz spomínala, že keď sme robili vysielanie, že keď bol mrázik, ak si pamätáte rozprávku Mrázik, tak vtedy používali rozličné tie rúže na lica a Dicenky v roku 1964 ten make-up bol teda obsahoval o mnoho viacej škodlivých zložiek ešte ako v dnešnej dobe, pravda, že už sa to dnes dosť reguluje. Takže bolo tam napríklad ortuť, olovené zlúčeniny, arzen, v dnešnej dobe ale sa opäť, ako Ivetka spomínala, tie zložky, že anilíniová napríklad je farbivá, uholný decht alebo tie parabeny aj vtalaty, formaldehyd, to stále sa ešte v niektorej kozmetike používa. Takže pozor, áno, je to na rozličných, teda pod rozličnými názvami a málo kedy inak to nájdete aj na krabičke, že musíte ísť vlastne na internet si to pozrieť pod stránkou, teda na ich stránke, pretože nie sú oni povinní, že presne dávať všetky tieto zložky.
A tie spôsobujú, ako Ivetka hovorila, všelijaké tie choroby, či už teda rakovinu, aj rozličné onkologické a, ochorenia, narušujú hormonálnu rovnováhu, spôsobujú alergie, rôzne otravy. Takže určite je dobre si pozrieť to zloženie a tým pádom preto aj my odporúčame práve túto kozmetiku, pretože to zloženie je fantastické. Ak nechcete mať akúkoľvek farbu, ale potrebujete si len tú pleť viac menej hydratovať, tak máme k ponuke aj tento kokosový balzám. A to je vyslovene, že pochuťka pre naše pery. To keď si nanesiete, ja viem, že Ivetka aj na noc si dáva, že si hovorila, že ho máš vždy na nočnom stoliku. Ja neviem bez neho žiť. Každú noc, už neviem, koľké balenie používam. Ja zase nie na noc, neviem, ale ja ho mám vo vrecku. Teraz v zime, akože keď nosím bundy, keď si aj prelávam veci, vieš, ako z kabelky do kabelky, tak ja z vrecka do vrecka. A v tom vrecku v bunde je stále po ruke. Akože ja tiež si neviem predstaviť bez neho byť, pretože či už som vo vnútri alebo idem vonku, či je teplo zima, tak on je tak príjemný, že stále ho chcem mať pri sebe a mať tú príjemnú ten pocit a vôbec je to pochuťka pre naše pery, hej, ako som povedala. Takže je to aj vôňa toho rajského ovocia, to úplne v momente okamžite zjemní pokožku, pier vyživí ju a táto receptúra vlastne ošetrujúca balzamu na základe cenného oleja z makadamových semienok a zmäkčovateľ poskytuje práve túto výživovú hydratáciu aj ochranu. Takže majú aj antioxidačné vlastnosti a tie sa vlastne podielajú aj na obnove toho kožného krytia. Takže toto je jeden. Ja si myslím, že najlepší balzám, aký som mala. Neviem, či ty súhlasíš tiež. Áno, súhlasím, len podotknem, že brávala som si ho na lyžovačku, že tam som bez neho nevedela byť práve ten mráz a všetko, a dávala som ho aj deťom, aj sebe, takže skutočne odporúčam, je výborný. Áno, ja som si ho už takisto obľúbila aj osvedčila, aj, ako hovorím, aj v zime, aj ty, ako hovoríš, na lyžovačke v zime, alebo aj v lete pri horúčavách. Nádherne chráni a vyživuje. No ďalšiu topku, ktorá je veľmi obľúbený produkt, čo aj ty Mejka spomínala, BB krém. A je tento náš BB krém. A práve ja som vždy používala make-upy, čo sú značky, svetové značky vlastne aj majú neviem koľko odtieňov. Pamätáš sa, Vitka, že ja neviem, ja som tam mala šestku napríklad s lankom. Hej, nie, trojku. To bola potom štvorka, zase na leto, na zimu. Záleží aj aký tón pleti. A teraz používame jeden, pretože tento BB krém sa prispôsobí farby pleti. Ako vidíte, on sa takto naniesie ako taký bledý, alebo biely, ako krém. A už keď ho začnete rozotierať, začne oxidovať a prispôsobí sa tónu vašej pleti. Veľmi som si ho obľúbila a bála som sa, že či mi to vôbec pokrie, takisto tak ako tie make-upy, ale áno, spokojná som a práve, že je nádherne prirodzene vyzerá a žiadne nejaké tie oranžové, tie oranžové linky, tuto čo máme, že krk a tvár, to už je minulosťou a ten je práve, pretože táto vegánska opäť receptúra s mikrokapslovanými pigmentami vlastne spôsobuje to, že sa zafarbuje podľa tónu pokožky a vyrovnáva ho. Ale teda, ako aj som spomenula, že zamaskuje tie nedokonalosti. A to opäť máme tu teraz to prírodné zloženie. Tam sú rozličné oleje, ako bambucké maslo, sladké mandle, kokosový olej. Tie všetky majú vyživujúce, zmäkčujúce antioxidačné vlastnosti. A tým pádom aj napomáhajú hydratácii a zabraňujú poškodenie pokožky. A takisto pomáha bojovať s odlupovaním, s malými prasklinami, ale aj pigmentovými škvrnami, čo je úplne fantastické. Takisto tam máme výťažok k
kvetov šafránu. Ten má zase tonizujúci a hydratačný a protizápalový účinok. Takisto aj zlepšuje tú farbu a vytvára ten pokožky, ktorý a dokonca pohľcuje UV žiarenie. A ešte tam je aj kurkumín, ktorý je zase bohatý na antioxidanty a ten pomáha brániť nás pred UV žiarením a ďalšími agresívnymi faktormi okolitého prostredia. A tento BB krém bol aj testovaný a schválený dermatologmi a je vhodný pre všetky typy pleti vrátane citlivej a má takisto ochranný faktor vysokoochranný SPF 20. Takže nám poskytuje tú spoľahlivú ochranu aj pred UV žiarením. A opäť už ho teda i používam aj v všetkých ročných obdobiach. Som veľmi, veľmi spokojná. Takže to bol BB krém. No a čo ešte máme v ponuke? To sú naše očné tiene. A tie sú unikátne zase tým, že tieto sú, to sú, tento majú, oni sú vlastne na vodnej báze. A taký majú teda ten chladivý účinok a glycerín v ich zložení, či zabezpečuje tú hydratáciu. Takže sú dosť chladivé, keď si ich aj nanesiete, tak cítite ten chladivý pocit. Ale tak môžete buď s tou húbkou si ich naniesť, alebo si ich rozotriť priamo vlastne s tým aplikátorom, ako ste videli na videu. Aha, nevideli. Ešte vám to ukážem. Si ich nanesiete a potom môžete ešte s tou húbkou, ktorú vám Ivetka ukazovala, tak s ňou si to môžete pekne rozotrieť. Obsahuje vlastne 40% až 40% tej vody, takže viac ako 40%. A tým vlastne táto hydratácia je zabezpečená. No a keď sa vlastne až po odparení vody vydržia, hej, tá farba, ten tieň, a ten ale potom umožňuje aj dokonalé zmytie toho make-upu. Takže ten nevytvárajú žiadne hrudky a sú veľmi krásne odtiene. Sa mi zdá, že v ponuke máme 4 odtiene, ale 3 budú v akcii cez víkend. No a ten vydrží až 9 hodín tieto tiene. A to potvrdzujem takisto, keď si naniesiem ráno, tak ešte večer. Nemusím povedať, ja som kedysi musela si tie tiene ešte alebo make-up znova dávať po obede, ale už teraz to už je minulosťou s našim foetom. No a už potom máme už ešte v ponuke v zľave tieto húbky, ktoré už Ivetka spomínala a ukazovala, tie sú úplne nádherné a práve, že sú hypoalergénne, tento materiál neobsahuje ani latex a zabraňuje teda rastu choroboplodných zárodkov a baktérií vo vnútri a sú úplne nádherné, mekučké. Takže krásny doplnok. Krásny doplnok aj s našou taštičkou kozmetickou, ktorá je tiež bude v zľave cez víkend. A do nej si môžete práve že dať všetok make-up, áno, o ktorom sme spomínali. Ivetka, že nádherný. Vnútri je takáto levanduľová farba púzdra a má dvojitý zips. No štýlová, krásna. Make-up sa nám nepoškodí a môžeme takto s prírodnou kozmetikou ísť aj si vlastne zobrať všetku so sebou počas dňa. Takže ja vám takisto ďakujem za pozornosť. Nájdete nás na našich kanáloch, ako aj Ivetka spomínala, takisto aj tu. A tešíme sa, keď viac a viac žien sa začne používať prírodnú kozmetiku, či už teda našu, alebo akúkoľvek inú. Super.
Ďakujem, Katka, bolo to perfektné. Ja som chcela ukázať, toto je inak kapsička mojej dcery. Áno, Aha. hovoríte, A ten les, os- ktorý ona mi všetko pobrala, respektíve všetko som musela objednávať dvojmo. Húbka, čierna, aj túto, čo som vám ukazovala, takže a toto je moje. Tuto. A hej, to hej. ešte nehovorím, čo všetko mám, takže ja som úplne s tou kozmetikou nadšená, ako doma, tak aj v salóne. A tiež doporučujem. Aj zákazníčky sú spokojné. Áno, určite. Určite aj opakovane nakupujú, aj si obľúbili presne tento BB krém kvôli tomu, že nemusia rozmýšľať, či im sadne odtieň alebo nie, či taký alebo hen taký v lete alebo v zime. Jeden odtieň pre všetky ženy. Perfektné A pre nás. Ivetka, ty robíš aj vizažistku ako na svadby alebo na rozličné akcie. Áno. Takisto používaš Foet, keď robíš takéto líčenie? Áno, určite. Určite všetko, aj okrem iného, čo som tu ukazovala, taktiež aj ceruzky na oči, iné lesky máme, iné rúže, rôzne kontúrky na pery, takže dá sa tu naozaj vybrať všetko na dennodenné používanie, ale aj na také slávnostné, krásne líčenie. A tie ženy sú prirodzené. A hlavne kvôli tomu ma oslovujú klientky, že sa im páči moja práca skrz tú prírodzenosť. Že naozaj s touto kozmetikou sa viete krásne prírodzene naličiť. Ako na deň, ale taktiež aj na večer. Takže Na to určite. slávnostné. A tým, že dlho vydržia, tak sú určite obľúbené aj vďaka tomu. Áno, áno. Čo sa týka výdrže, tak vždy sa pýtam klientky, ako sú spokojné, či všetko držalo ako malo a do rána bieleho všetko držalo. Pekne, super. Takže naozaj veľmi doporučujem. Mám skúsenosti s rôznym typom dekoratívnej kozmetiky, aj drahších značiek, aj týchto konvenčných značiek, ale Foed je naozaj výnimočná kozmetika a používam ju s radosťou vďaka tomu, že viem, že neškodí môjmu zdraviu. Tak, áno, áno, ja to isté. A to zloženie je ozaj, keď si človek pozrie, a keď si pozrie to, čo som kedysi používala, tak som zhrozená, pretože není o čom. No. Presne, presne. Človek to začne študovať až potom, keď zistí, že aj niečo lepšie na trhu, čo nám vlastne neškodí. Vtedy zistí, že čo je ponúkané a čo bohužiaľ sa vyrába stále a je dostupné k Je nákupu. to lacnejšie na výrobu, pravda, že ako tie prírodné produkty, zložky, takže Ale super je to, čo sme nespomenuli, že teda ja som to spomenula, ale že sa naša kozmetika vyrába v Taliansku, v Nemecku, tých továrniach, kde sa vyrábajú drahé značky konvenčné. Čiže je tam dbané na kvalitu, ale na prírodnú kvalitu. To je veľký rozdiel. áno, áno, to je práve, ja som to tu aj mala si, že tie očné tiene sa mi zdá, že či rúž sú, dokonca oni sú navrhované aj talianskými, aj sa nejakými dizajnermi, ale áno, v Taliansku a v Nemecku a to sú proste, vieš, dobre, že tá kvalita je tam zachovaná, no. A tak to človek, keď si vyskúša, to žena, tak potom sa presvedčí o nej, o tej kvalite. Samozrejme, tu treba brať do úvahy, že není prírodná ako prírodná. Ja mám skúsenosti aj s inými prírodnými dekoratívnymi kozmetikami a tie neboli príliš dobré. Čiže viem aj v tom posúdiť, že naozaj, že táto kozmetika je výborná a drží a super. Doporučujem. Vieš, čo mne niekedy si vadilo niektoré prírodné veci, keď som mala, že tu boli až moc také, nie aromatické, ale áno, že tá vôňa alebo tá chuť bola zase taká iná, divná. Ale toto sú všetko príjemné, úplne jemnúčké, aj vône alebo chute vlastne na tých rúžoch, takže toto mi úplne sedí. Ja som, vieš, aký rozdiel v tom videla, že tá iná prírodná dekoratívka ako keby nemala tú kvalitu v tých sítostiach, tých farieb a v tej výdrži. A toto, ja som bola skeptik, keď prišla dekoratívna kozmetika do Greenway. Ja som si povedala, čo bude.
prírodná dekoratívka, no tak to nebude dobré, ale dala som jej šancu a naozaj toto hovorí za všetko, si myslím. Určite. Ja mám to isté. Takže tak. No dobre, takže ja som rada, že sme sa tu opäť stretli. Verím, že naše skúsenosti, vedomosti aj informácie dajú našim sledovateľom zase nejaké nové vedomosti do života, že im v niečom otvorili oči, že sa z niečoho poučia, z čoho sme sa my už poučili a Mhm. že opäť sa stretneme. Tak, Takže ja hovorím kráse zdar a zdar. zdar.